Mix Nutrition. októbra Andrej Mozolani zorganizuje v Žiline Mozolani Fitness Cup. V rámci tejto súťaže sa uskutoční aj súťaž v kategórii Men's Physique. Aktuálne mám pred kamerou Rastia Valenta. Ja iba pripomeniem, Rastio je veľmi úspešný súťažiaci, ktorý súťaží nie na Slovensku, ale... V Anglicku. Anglicku. Poďme hovoriť o tom, ako si sa dostal do Anglicka, ako si sa dostal k Men's Physique. To by zaujímalo nielen mňa, ale určite aj poslucháčov a divákov portálu islabs.sk. Takže do Anglicka som sa dostal pred 47 rokov tomu. Išiel som tam kvôli robote a vlastne začal som tam cvičiť. Cvičil som už aj na Slovensku, ale tak postupom časom som začal uvažovať nad súťažami a tak. No a robil som vlastne, vyskúšal som súťaž v naturálnej kulturistike a bavilo ma to, chytilo ma to, len som si akože zranil klb. A vtedy vlastne otvorili tú Men's Physique, tak som vyskúšal súťaž Men's Physique a nejak ma to chytilo a robím to doteraz. Ja som hovoril na začiatku, že Men's Physique na Slovensku, ešte súťaž sa nekonala v tejto kategórii a bude mať svoju premiéru práve v Žiline. Ty zvažuješ nad tým, že by si do Žiliny prišiel a súťažil. S akými ambíciami? No, chcel by som vyhrať, samozrejme. A vlastne fyzik kategória je prvýkrát otvorená na Slovensku a vlastne určite by som chcel ako začať na Slovensku súťažiť, lebo doteraz vlastne reprezentujem Anglicko. Nemal som tu možnosť to robiť na Slovensku a tým, že vlastne sa otvorila tá kategória, tak to je super možnosť vlastne začať na Slovensku súťažiť. Takže... Koľko súťaží si už absolvoval v Anglicku a aké výsledky si dosiahol? Pochvál sa. Tak a... V súťaži tam bolo asi 6 dokopy, sa mi zdá. A dvakrát som sa nominoval na majstrovstvá Anglicka. Prvýkrát som skončil v prvej desiatke. Teraz druhýkrát ešte mám len pred sebou, takže uvažujem štart nad štartom. A British National som skončil druhý. A West Midland som skončil tretí. Na Slovensku je mnoho chlapcov, ktorí by chceli súťažiť v Men's Physique. Čo ty ako skúsený súťažiaci, človek, ktorý má za sebou už niekoľko súťaží, by si mi odporúčal? Na čo by sa mali sústrediť, na čo by sa mali skoncentrovať a v akej forme by mali nastúpiť v Žiline na súťažné pódium? Tak ten Men's Physique ešte není presne tak klasifikované, že ak by mal vyzerať ten súťažiaci, lebo stále to meniate pravidlá. Napríklad v Anglicku to je úplne o niečom inom, tam sú tí chalani väčší, tu v Európe sú menší, v Amerike sú zase všetci takí obrovskí, nad 100 kg pomaly majú tí chlapi. Ale určite to je o tom ako celkovom prejave na tom stage a celkový dojem, musí tam byť vyváženosť tej postavy, dobre vysekaný by mal byť ten súťažiaci, usmievavý, samozrejme, že dobre upravené vlasy. Čiže aj výzaž je veľmi dôležitá v Men's Physique. Áno, je to v podstate o tom, že akože kvázi fitness model. Tie svaly by tam nemali byť nejaké obrovské, ale malo by to byť také vyvážené jednoducho. Nemali by tam byť obrovské objemy, úzky pás, dobrá pripravenosť, úprava pokožky tiež sa hodnotí a tieto veci v podstate. No tie plavky by mali byť také nejaké v podstate normálne plavky, akože surferské plavky sú to. A mali by byť nejaké príjemné farby, žiadne veľké nápisy by tam nemali byť. A tak, nie sú tam nejaké presné kritériá, že ak by mali tie plavky vyzerať, takže... Ty si vraval, že ty si utrpel zranenie klbu, tak? Áno, je to pravda, ale už nohy cvičím, samozrejme. Bez noh neporastieš, čiže musíš cvičiť nohy, aby celkovo si celý porastol, takže... Trénujem nohy rád, ale ešte nie sú na tom tak, ako by mali byť v podstate, jak som ich mal pred rokmi, ale už sa to lepší. Ako vyzerá tvoj tréning? Ako vyzerá tvoja príprava na súťažné vystúpenie? Tak väčšinou pred súťažou začínam tak 7 týždňov na diete. V podstate celý rok som viac menej taký v dobrej forme, ale ako celý rok v podstate som na čistom jedle, čiže nejem nejaké blbiny, takže do tej formy sa mi dostáva v podstate ľahko.
A tých 7 týždňov potrebujem na to, aby som sa fakt že pripravil na tú súťaž poriadne. Trénuješ každý deň dvojfázovo, každý druhý deň, veľa aerobné aktivity dávaš? Ja kardio v živote som nerobil, ale trénujem dvakrát, keď už je to pred súťažou, tak dvakrát denne trénujem, robím aj kruhové tréningy, tie cirkusy, čiže to je moje kardio v podstate, že dvakrát denne. A už keď som pred súťažou, tak trénujem nohy trikrát týždenne, aby vlastne mi rýchlejšie spalovalo tuk. A robím také kruhové tréningy, aj celé telo trénujem niekedy. Čiže nerobím klasický bodybuilding tréning, ale trénujem v podstate, mám svoj špecifický štýl tréningu. Rozumiem, ty si mi predvádzal nejaké cvičenia v rámci toho doplnkového materiálu, ktorý potrebujem do videoklipu. Aké záťaže váhy ty si schopný použiť pri jednotlivých cvikoch, ktoré sú pre tých kulturistov rozhodujúce? Tak jednoručky si poradím so 60-kami incline, s jednoručkami na prsia, 60-ky pohode dám. Deadlift som robil okolo 180 kg, ale už teraz nerobím deadlift v podstate, ale robieval som. Nejak netrám rekordy, ale zas robím také medium váhy, čiže nejdem ani moc ľahko, ale ani moc ťažko, čiže nechcem sa zraniť. No ešte silný si, ešte bolo by dobre povedať, ako máš výšku a hmotnosť? Hmotnosť, tá súťažná je okolo 85 kg, 80, záleží. Teraz som bol, čo som vlastne spravil, to British Grand Prix, teraz, tak tam som bol asi najťažší, som mal 85 kg. No a výšku mám 185, dúfam, myslím, že. Nie som si istý, tak okolo tých 185 sa mi zdá. A mimo súťažnom období, koľko priberieš? 10 kg, 15, 3 kg? Pohybujem sa okolo tých 90 kg, 85, 90, čiže hovorím, teraz som bol najťažší na tej súťaži v podstate, ale mám okolo tých 85-90 kg. Nemám nejaké veľké tie odklony od tej mimosúťažnej, lebo hovorím, že ja som celý rok som v podstate taký v tej súťažnej forme viac menej. Ty si na Slovensku prišiel na dovolenku, dobre som pochopil? Áno, na dovolenku som prišiel. Prvýkrát som letel do Košíc, som išiel pozrieť priateľkyných rodičov a páči sa mi tu na východe. Ako dlho budeš na východe prezrať? 8 dní. A máš v pláne počas tých 8 dní ešte absolvovať nejaký iný tréning, lebo dneska sme v Elite Fitness v Humenom? Trénovať ešte asi pôjdem, čo som tu, ale dám si troška oddych, dopravím si také nejaké iné jedlo, čo priateľkyni rodičia navaria a tak, lebo som strašne dlho som bol na tej prísnej diete a tak asi tých 8-5 dní si dám oddych a zase začínam, takže jak sa vrátim v Anglicku, zase idem do toho svojho stereotypu, čiže tréning a spánok a dieta. A ďakujem aj tomuto pánovi za toto super fitko, že nám poskytol Tomáš Tóth, takže ďakujem, super fitko ináč. Mozulani Fitness Cup sa blíži, bude začiatkom októbra. Ja verím, že v Žiline nastúpiš v životnej forme, že presvedčíš rozhodcov, aby ti dali ten titul, ktorý je vlastne cieľom. A ja verím, že oslovíš aj reprezentačných trénerov, dostaneš pozvánku do reprezentácie. Ďakujem raz veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré, nech sa darí, nezraň sa, no a vidíme sa v Žiline. No ďakujem veľmi pekne, silno dúfam aj ja, že sa im podarí tá forma taká, aká má byť.